Čaute ľudia, vás Gekonisko dnešného Vlogmasík. vlog nebude klasické ako poznáte na mojom kanáli, ale bude to vlog z Muna Clarcy Show, takže ja na to pomaličky idem. Ešte pred show, keď si mal možnosť mať lístok VIP, tak sa mohol stretnúť s Moonom a Clarysou osobitne a dať si fotku podpis. A mal si aj možnosť sa s nimi porozprávať.
A tu mám aj zo pár fotiek z tejto showky Muna Clarissa Show. A toto už je koniec dnešného videjka, ja sa vám to hlásim už po aktuálnej show Muna Clarissa Show. Bolo to výborné, bolo to veľmi dobrá show, veľmi dobré predstavenie. Odporúčam vám tomu 10 z 10, nie ako fanúšik Muna, ale ako obyčajný človek, ktorý prišiel sa na to pozrieť a ocenil to. Povedal tam všetko podstatné o YouTube, ako školu šikanovali a takéto veci veľmi dobre nám rozprávali. Predsa, že som tam nemohol veľmi točiť veľa, takže som musel po trošku a tajne, aby ma nevideli, ale natočil som zo pár celkom dobrých záber. Vám prajem veselé Vianoce, nech vám Ježiško nesie všetko pod stromček, čo si prajete a čo ste si prijali. Na Vianoce by ste mohli dať odber, keď nemáte, je to zadarmo, ďakujem. A pre mňa to bude vianočný darček, takže ešte raz vám prajem veselé Vianoce a čaute.